No, čaute ľudia. Dneska si ideme zahrať hororovku. Pred chvíľou som došiel z praxe a ideme si zahrať jednu hororovku, som sa rozhodol, ale mám tu takéto nudle, neviem, či to poznáte, bulldog, palivé. No a budem ich jesť popri tom, ako budem hrať túto hororovku, pri ktorej proste sa budem snažiť nevylakať sa. No a hej, áno, ešte to nudle sú kurvene pálivé, hej. Ja som si dal asi 2 lyžice a skoro som zomrel. Škoda, že mám kameru, lebo vtedy by to bolo zaujímavejšie, lebo vlastne tá hra zaznamenáva žmurkanie, čiže to bola celkom sranda. Poďme už na to, dávame continue. Nemám kameru, bohužiaľ. OK, ideme si dať prvú nudlu. Tyko. Ja musím čo rýchlejšie zožať, lebo... Tyko. No to už. Tu. No, preto. Tyko. Tak pič. Ale držu budeme do Ačka. Bože. Neviem vôbec, o čo ide v tejto hre. Ale. OK. Dobre. Čo tu mám robiť? Aha. Čo mám robiť? Ty kokot, som sa zlakol. Tomu. Bože, to je super. Počkaj. Do pí. Poď Lebron. Dáme ešte do pole. Ha! No ty môžeme ísť. To páli jak piť. Čakáš, že to budeš také palivé. Tyko. To som mal urobiť, nie? Čo mám robiť? Ty kokot. To je strašné. Čo to dá? Ja sa tam mlieko. Ja tam nechcem ísť, ale... Bože. Ale jakže to nejde? Tak čo? Čo mám robiť? Tento bok mám ešte spáliť, alebo čo? Chuť to nepytá, to je strašné. Dobre. No jasné. Tak tebe. Nie. Dobre, poďme tam. Ježišmaria. Toto nie je dobré. Kde mám ísť? Dnes, aha. Pre Boha. Tak to vôbec. Umúram mi ústa. To piť.
Huh? To čo sa stalo? OK, máme krabicu. Odumrú mi ústa. Nebuď za mnou. OK. Moc kľutuje, čo sa mi ľúbi. Nie. Nie. Tak to vôbec. Čo to je za zvuk? Tak to ti je. Tak tebe jebe. To vôbec. Ja som tu. Tyko! Tu si môj, no poď. Ste obehnem, hej. Takže nebuď chuj. Ja sa len takto... Ty si... Tak tebe jebe. Dobre, kde mám ísť? Ty si čurák, ja neviem, kde mám ísť. Nejako sa bugol, kávo. No, ale ja ťa chcem obehnúť, debil. OK, mňa by sa mal kde generátor, kámo. Čo on sa proste obesil, hej? Počúva čau 3 prsty. To bude ono. OK. Tu mám niečo urobiť, alebo? Som tu dobrý? Toto je ono, tu budú nejaký generátor, ne? Alebo niečo. Alebo neviem. Fuj, ty si kamo, ale že jaký Freddy. To je sračka! Zri to! OK. Bože. Proč som bol, ak bude zase cez nejaké chodby pojedané, tak rozbijem tú hru. Tak tebe jebe. Môže mi niekto... O, tak tebe jebe. To čo je? Kde je ten generátor? OK. Pane Bože.
Čo stalo? Čo stalo? Aha. Aha. To je koniec akože, hej? Hello, employee number 158. To je ten ďalší po nás akože, hej? OK. Akože skoro som sa zesral párkrát, musím uznať, čiže... Dobrá hra. Na to, že bola zadarmo. Dobrá hra. Dobre, no.